Kedysi dávno v čarovnom kráľovstve obklopenom lesmi a vysokými horami žila princezná menom Lada. Bola nielen múdra a láskavá, ale aj nesmierne krásna. Jej žiarivú krásu korunovala čarovná zlatá hviezda na čele, ktorá od narodenia žiarila ako symbol čistoty a vznešenosti. Jej otec, múdry a spravodlivý kráľ, bol na ňu veľmi pyšný. Vedel, že Lada je darom pre celé kráľovstvo a sníval o tom, že sa vydá za dobrého a statočného princa. Princezná však mala vlastnú predstavu o tom, aký by mal byť jej život. Jedného dňa prišla do kráľovstva správa o zlom kráľovi Kazisvetovi, vládcovi susednej krajiny, ktorý sníval, že princezná Lada bude jeho nevestou. Vyslal do kráľovstva poslov s ponukou na sobáš, ale princezná a jej otec rázne odmietli. Kazisvet sa nahneval a pohrozil, že ak Lada nepríjme jeho ponuku, začne vojnu. Princezná Lada sa ocitla v zložitej situácii. Nechcela sa vydať za zlého kráľa, ale zároveň nechcela, aby jej kráľovstvo túpelo kvôli vojne. Po dlhom premýšľaní sa rozhodla pre odvážny krok. Utiecť z domu a ukryť sa, kým nebezpečenstvo nepominie. Lada si dala vyrobiť zvláštny oblek, plášť z myších kožušín, ktorý ju dokonale zamaskoval. V tomto prestrojení sa v noci vytratila z paláca a vydala sa do neznáma. Putovala ďaleko, prechádzala hustými lesmi, brodila sa riekami a prekonávala mnohé nástrahy. Po dlhej ceste dorazila do iného kráľovstva, ktorému vládol mladý a spravodlivý kráľ Radovan. Lada sa rozhodla nájsť v tomto kráľovstve únik. V prestrojení za obyčajné dievča sa dobrovoľne prihlásila do služby v kráľovskej kuchyni. Jedného dňa sa kráľ Radovan rozhodol usporiadať veľký ples na počesť spojencov a priateľov kráľovstva. Pozval vznešených hostí zo všetkých kútov krajiny a palác sa naplnil veselosťou a hudbou. Lada, hoci bola v kuchyni, túžila vidieť ples. Keď nastal večer, obliekla si jedny zo svojich kráľovských šiat, ktoré si priniesla z domu. Na čele jej žiarila zlatá hviezda a keď vstúpila do tanečnej sály, všetkým hosťom sa zatajil dých nad jej krásou. Kráľ Radovan bol princeznou očarený. Ešte nikdy nevidel takú pôvabnú a tajomnú dámu. Celý večer sa s ňou túžil porozprávať, ale skôr než však nestihol priblížiť, princezná zmizla. Lada sa rýchlo obliekla späť do svojho myšieho kožúška a vrátila sa do kuchyne, kde ju nikto nehľadal. Jednej noci, keď Lada odišla zo sály, Radovan ju tajne sledoval a zistil, že sa vrátila do kuchyne a vyzliekla si myší plášť. Len čo uvidel zlatú hviezdu na jej čele, vedel, že je to princezná a jeho láska k nej ešte viac vzrástla. Ráno Radovan oslovil princeznú Ladu. Vypočul si jej príbeh a žasol nad jej odvahou a múdrosťou. Požiadal ju o ruku a princezná, ktorá mala Radovana rada pre jeho láskavosť a spravodlivosť, súhlasila. Svadba bola veľkolepá a zároveň plná radosti a úprimnosti. Keď sa Kazisvet dozvedel, že Lada je vydatá za iného, musel priznať porážku a ustúpiť. Lada a Radovan spolu vládli múdro a spravodlivo, ich láska bola príkladom pre všetkých a ich kráľovstvo prekvitalo. Zlatá hviezda na Ladinom čele sa stala symbolom nádeje a odvahy. A žili šťastne. A zazvonil zvonec a rozprávky bol koniec.